Vysoké Tatry. Majestátna súčasť Karpát pozostáva z množstva štítov a približne 135 dolín. Na juhovýchode v oblasti medzi Slavkovským a Lomnickým štítom ležia jedny z najmalebnejších medzi turistami dobre známe malá a veľká studená dolina. Ako napovedá aj ich názov, sú naozaj veľmi studeným územím. Pôvodne až do polovice 19. storočia sa v dolinách ťažilo zlato a meď, následne slúžili dobytku ako pastviny. Od roku 1949 sa stali súčasťou Tatranského národného parku a spadajú teda pod najvyšší stupeň ochrany. Studená dolina je stupňovitá dolina ležiaca o niečo východnejšie od Veľkej studenej doliny. Aj keď jej názov naznačuje, že by mohlo ísť o malú dolinku, v skutočnosti má bezmála 5 kilometrov a jej názov vznikol iba v súvislosti s dlhšou Veľkou studenou dolinou. Dno doliny sa podobá písmenu U a jej svahy sú zväčša strmé. Z východu je dolina ohraničená Lomnickým sedlom a zo západu Prostredným hrebeňom. Ten ju oddeluje od Veľkej studenej doliny. Na konci, vo výške okolo 2000 metrov, sa nachádza kotlina piatich spiských plies, pričom všetky sú ľadovcového pôvodu. Plesá ležia za najväčším a najvyšším prahom, tzv. Jazernou stenou, ktorá je vysoká viac ako 200 metrov. Koniec malej studenej doliny ohraničuje kamenná kulisa, ktorá má neobyčajne dramatickú podobu. Dominujú jej vrcholy Prostredný hrod, Lomnický štít, ako aj mohutná hradba ľadového štítu. Od najvyšších štítov stekajú do doliny pramene tvoriace jeden z dvoch hlavných prítokov známeho studeného potoku. Prítok tečúci z malej studenej doliny sa nazýva Malý studený potok. Jeho hlavným zdrojom vody je dážď a sneh plniaci 5 spiských plies. Z nich najväčším je Veľké spišské pleso s rozlohou viac ako 3,5 hektáru. O meter nižšie od Veľkého leží s hĺbkou 7 metrov najhlbšie z nich Prostredné spišské pleso. Spoločne tvoria spolu jednu veľkú magickú scenériu. Počas toho, ako kryštáľová voda z týchto plies steká dolu 200-metrovým spádom, vytvára množstvo vodopádov a kaskád. Voda sa po dopade opäť mení na potok, ktorý s každým metrom mohutne a je základom života mnohých organizmov v ňom i navôkol. Takto tečie až po prach, kde malá studená dolina ústí do Veľkej studenej doliny. V skalnej rokline tohto prahu vytvára malý studený potok známy obrovský vodopád, vysoký viac ako 20 metrov. Niekoľko desiatok metrov pod ním sa potom vlieva do Veľkého studeného potoku. Za priečným sedlom, západnejšie od malej studenej doliny, leží jej dlhšia sestra, Veľká studená dolina. Na juhu ju lemuje mohutná rásocha Slavkovského štítu a v závere časť hlavného hrebenia Vysokých Tatier. Je to taktiež stupňovitá dolina s ústím otvoreným na východ, ktorej dĺžka je viac ako 7 kilometrov.
Za tesným ústím ju v hornej rozšírenej časti člení niekoľko skalných prahov, stúpajúcich až k jej širokému záveru. Ten je lemovaný rozoklanými skalnými hrebeňmi a má rozľahlé ploché dno modelované ľadovcom. Nachádzajú sa v ňom dva dôležité priechody, cez prielom na sever do Bielovodskej doliny a cez priečne sedlo na východ do Malej studenej doliny. Po ceste k priečnemu sedlu ležia aj tzv. Sivé plesá, ktoré sú väčšinu času schované pod pevným ľadom. Veľká studená dolina sa považuje za dolinu s najväčším počtom plies na Slovensku. Tie sú uložené najmä za prahmi vo vyššej časti doliny. Spolu sa v doline nachádza až 22 plies, čo je skoro šestina všetkých plies v Tatrách. Tento počet je ale trochu metúci, nakoľko sa jedná zväčša o menšie plesá a vodné plochy, ktorých podiel na celkovej rozlohe alebo objeme zachytenej vody je oveľa nižší. Najznámejšími z týchto plies sú tzv. Zbojnícke plesá, ležiace vo výške viac ako 1950 metrov. Východne od nich leží Starolesnianske pleso, ktoré turisti míňajú po ceste z priečného sedla. Jeho najväčšia hĺbka je ku podivu iba 4 metre. Južnejšie od nich sa nachádzajú Sesterské plesá, ktoré sú sústavou dvoch väčších a jedného menšieho plesa a ležia vo výške 1962 metrov. Stále z nich je však iba jediné, a to nižné Sesterské pleso. O niekoľko metrov nižšie leží Dlhé pleso, z ktorého vyteká potok napájajúci Vareškové pleso. To je jedným z najmenších plies. Má rozlohu len o niečo viac ako štvrť hektára a hĺbku 2,5 metra. Vodu všetkých týchto plies odvádza veľký studený potok tečúci celou dolinou. Jeho priedok mohutnie s každým ďalším metrom, až sa nakoniec spojí s malým studeným potokom. Od miesta, kde sa oba potoky spájajú, získava prietok vody na intenzite. Z niekoľkých malých pramienkov sa náhle stáva mohutná masa vody, valiaca sa dolinou. Jej dno vyplňalo v dávnych dobách najväčšie Tatranské pleso. Jeho čelnú hrádzu však zničil svojou silou studený potok a dodnes tu ostali už iba rašelinisté plochy. Od sútoku tečie studený potok cez veľký terénny zlom a vytvára nádherné kaskády a katarakty. Tie sú obzvlášť mohutné počas jarného topenia snehu alebo po výdatných dažďoch, kedy je hladina vody vysoká. Počas cesty vytvára niekoľko kaskádovitých vodopádov, nazývaných spoločne vodopády studeného potoka. Tie tvorí množstvo menších a niekoľko väčších vodopádov. Najvyšším z nich je malý vodopád a najrozsiahlejší veľký vodopád. Celú túto vodnú spleť doplňa nespočetné množstvo menších, avšak nemenej čarovných vodopádov a kaskád plných priezračnej vody. Pod vodopádmi studeného potoka sa už voda ďalej valí dolinou v relatívne stabilnom korite bez väčších výškových zlomov. Jej dno je posiate mohutnými kameňmi a po stranách olemuje prebujnená vegetácia. Niekde tu sa jeho cesta studenými dolinami končí a on pokračuje ďalej, až kým sa vleje do rieky Poprad. Takto vyzerajú jedny z najkrajších dolín Tatier, Veľká a Malá studená dolina. Thank you.
Thank you.